Ukáž, čo máš v ruke. Čo je toto kviečka, čo robím? Počkaj. Neber mi veci. Kde si? Tu som. Tu som vedľa. Je tak creepy, keď ja ťa nevidím a zrazu zombíka vidím ako kráča za mnou. Sorry. Ináč buchni do toho červeného. To ti dá HPčka. Daj. BOM! Ty koko. Čo je? Tak ty si sprostý. Teraz pôjdu runnery. Do kopa. Obťal si. Kopol som ho, Filip, skopol som ho. Dobre. Čo, ale je dobrá hra. Nie. Zlomil som si nohy. Fakt. Dobrá, nie? Ale budeme si ho šukať? Uvidíš. Ale dobrá je celkom. Ale bude tam ešte také? No, uvidíš. Povedz. Nie. Táto, by sa tam klister by prečistila. Oh, cvičko. Ako ty. Aha, tu je ten veľký zombík s kladivom. Ktorý ide? No to ríči. Ty si zomrel? Ono by to fučalo, chápeš? No ja som na toho puchol. Ty si idiot! My skapeme, ide už rád. Hraj sa vy muži. Pozor, oni sú silní celkom. Pomoc. Nechoď do nich takto, uhýbaj sa im. Ty, no to je ťažké. Daj, ja ich serem. Mizni. No ty si mal pištu a celý čas? Nechcem míňať, ja mám 4 náboje. Filip, ja mám 3 životy. Nemáš. Oh. To prde. Sa tu oživovali, alebo trtkali, alebo čo? Za tebou, za tebou! To kto je? To kto je? Zombík. Aký? Silnejší. Zombík Snoop Dogg, alebo čo? Filip! Za... Filip, akože toto není ani vtipné. No pre mňa to bolo celkom tipné. Ja mám 25 životov, ty tak vieš. Pre mňa to bolo... Že volí tie jelovia idú. Ale on je tajný agent teraz, my sme teraz u tých zlých, či u tých dobrých? U tých dobrých, ale my proste... My pracujeme pre bohatú. To je volitel, hej? Oh fuck. Oh fuck. Peš, peš. Ja som padol, zlobil som si nohy. Peš. Filip, kde si? Ja som stratil, stratil som ťa! Poď, naháňaj nás, bež! Filip, ja neviem, kde ti! Prosím! Poď, svoj! Utekam iba rovno. Samo. Mám 6 životov. Hielni sa. Zabil ma. No. Ja mám 12 zápu, kámo, skočil po mne týpek. Trošku, no, ich to odstraší. Ako to bolo odutierať? Kde si? Tu je tá budova? Čakám, hej. Hýbaj. Útok! Čo mi pusí? No poďte. Tráčky. Ideme ich trošku pozabíjať, ty. Kukut, kukut, kukut. Utečeš! Hýbaj, chod tam, iba sa hýbaj. Budeš mať body z toho. Čo? To je zbraň do ruky. Uď, uď. Nie, prosím. Filip, ťahaj ma duka. Počkaj, niekto idú. Filipe, ma už... No, čau môj tuto. Jej! Nie je! To ako skočil na mňa Filip? A prišiel som o všetky body. No poďme. Hehehehe.
Neukazuje furt, že ho zabije už, ale... On má dosť HP. Nech buchne do toho. Alebo hoď potom niečo. Ak máš. Nahodenie. Nice. Je mŕtvy. Nice.